Som Slavomír Kravčík, spoluzakladateľ Šifry, a to, čomu sa my venujeme, je presne to, že pomáhame firmám vyriešiť ten ich problém, a to je, ako nájsť vhodné digitálne riešenie, ako niečo zautomatizovať alebo zdigitalizovať. A ten náš príbeh začal pred 12 rokmi, kde my s kolegom sme pracovali v úplne inom odvetví a riešili sme presne to isté, ako si niečo zdigitalizovať, zjednodušiť a uľahčiť. A keďže v našom DNA nie je robiť vývoj, to znamená my tomu backendu, ako použiť technológiu, absolútne vôbec nerozumieme, tak v podstate bolo pre nás dôležité nájsť nejaké riešenie vo svete. A to riešenie sme našli, hľadali, testovali, nutili sme našich zamestnancov, aby to používali, motivovali sme ich a snažili sme sa v podstate dopracovať k tomu, ako nájsť to správne riešenie, aby sme si my vo firme sami niečo zdigitalizovali. No a začali nás oslovovať známi. To znamená, ako to využívate, ako sa to dá používať. Vysvetľovali sme im to a takto vznikla Šifra. To znamená, tá firma, ktorá podnikala v niečom inom, riešili si sami u seba ten problém, ako si uľahčiť prácu. V dnešnej dobe digitalizácia je asi fakt. To znamená, nemusíme sa o tom baviť, či tú digitalizáciu spraviť. Otázka je tá, ako ju urobiť. A tie štatistiky vo svete rozprávajú, že tie firmy, ktoré investujú do digitalizácie, pohybujú sa v úrovni 6% z ročného obratu firmy. To znamená, keď ste firma, ktorá má ročný obrat 1 000 000 eur, tak je to niekde úroveň 60 000 eur, ktoré by ste mali dať do digitalizácie. A to je možno pre nich tá konkurenčná výhoda oproti tým firmám, ktorí sa na to nezamýšľajú a nechcú to riešiť, tú digitalizáciu, sú to stále manuálne procesy. Áno, kedysi v minulosti to asi veľmi jednoducho fungovalo, to znamená, zadal som si inzerát na profesiu, chcem nájsť človeka, ktorý mi bude prepisovať údaje z jedného systému do druhého, aby mi spravoval Excel. A pred 12 rokmi, keď bola nezamestnanosť na Slovensku 12, 9 alebo 8%, tak v podstate to bolo jednoduché. Prišlo 150, 200 životopisov, vybral sa človek, ľudia to začali robiť a popracovať. Dneska je tá doba iná. Vyhodíte inzerát a príde vám 20, 30, 12 životopisov. Nás ako firmu minulý rok oslovila Svetová banka. Firmy mohli dostať 15 000 eur na dotáciu, pričom nejaký malý príspevok z toho daného obratu alebo z tej danej sumy bolo na to, aby v podstate si mohli kúpiť digitálne riešenie. Máme tu aj jednu firmu, ktorá bola súčasťou tohto daného projektu. Prešli sme si krížom celým Slovenskom od Michaloviec po Malacky. To znamená, tie firmy mali obrat okolo od 50 000 eur do 8 miliónov. A to, čo všetky tie firmy spájalo, bol Excel, v ktorom sa snažili riadiť firmu, a bol účtovný softvér. A bohužiaľ, u väčšiny prípadov aj ten účtovný softvér, ktorý mali, tak vlastnila externá účtovná firma. Ich základné dáta, finančné údaje, náklady a bločky, ktoré sa reportujú pre finančnú správu. A keď sme si s nimi prechádzali, kde dáta a ako ich ukladajú, tak v podstate vyzeralo to u nich nejako takto. Ako sa vraví, tu Excel, tu Word, tu si evidujem objednávky, tu posielam maily, tu mám GPS-ko, tu mám účtovný softvér. A tento chaos, ktorý môže na vás tiež takto rovnako vplývať, sa dá veľmi jednoducho upratať. Začali sme tým firmám vysvetľovať, potrebujete mať 4 základné aplikácie, alebo digitálne nástroje, softvery, už akokoľvek to nazveme. Ten základ, tá alfa omega toho celého je CRM. To je to, kvôli čomu firma vlastne existuje. Potrebuje predávať, potrebuje zarábať. Mať ho správne nastavený je kľúčové v tejto dobe. Sklady, logistika, účtovníctvo. Tu sú ďalšie systémy. A tým pádom ten chaos sa dá veľmi ľahko upratať do nejakých hotových a digitálnych riešení. Otázka však ale nastáva, ako vybrať ten správny nástroj. Máme tisícky, stovky až tisícky riešení. Každý má svoje plusy, minusy. Pozrime si už, keď som otvoril tú tému toho CRM-ka. Máme tu na Pipedrive, Raynet, HubSpot, Salesforce.
low code, vývoj na mieru. Keď sme to s firmami začali prechádzať, bolo to už veľmi jednoduchšie už vyberať nejaký ten správny nástroj. Otázka je tá, že aj keď v tých kopec aplikáciách, ktoré máte, si vyberiete nejaké vhodné riešenie, otestujete, vyskúšate jedno, či chceme Webflow, dokladu, Pipedrive, Raynet a začne vám to fungovať u vás vo firme, tak ten druhý, alebo ten najväčší problém, ktorý v podstate nastáva, je to, že je to ďalší systém, ako to vravia naši zákazníci, do ktorého potrebujeme nabiť údaje. Je to manualita, kde ten človek je nútený, aby niečo zapisoval. Čiže už, keď sa možno rozprávame o tom CRM-ku, tak tam je tá informácia, že dajme si príklad, som obchodník, príde mi nejaký dopyt. Otvorím si CRM-ko, zaevidujem si informáciu. Potrebujem vystaviť zálohovú faktúru, píšem na kolegyňu na účtovníctvo. Vystaví mi to, posielam zákazníkovi. Čakám, kto prvý mi dá spätnú informáciu, že či to bolo uhradené. A tým pádom, ako je ten človek, ten zamestnanec motivovaný to používať? Nijak. Môže používať klasický Excel a má pravdu. Lebo to, že či ja si to zapíšem veľmi rýchlo do Excelu, alebo musím otvoriť ďalší systém, kde to potrebujem zadať, je to isté. A ten kľúč k tomu celému, ktorý je tie aplikácie medzi sebou prepojiť. Prečo? Pretože už možno aj teraz iba z hlavy by som vám dokázal vymenovať 6-7 aplikácií, ktoré potrebujete mať so CRM-kom prepojený. Automaticky mi príde web, teraz z webu mi príde dopyt. Overí sa mi firma. Finstat, máme Slovensku Digitál, BizMachine, Merck. Viem tam aj ďalej posielať maily. Generujú sa mi dokumenty, posielam elektronický podpis, mám to napárované na banku, vystavujem v účtovnom softvere doklady. A tým pádom, keď sa predstavíte toho obchodníka, ktorý alebo akéhokoľvek iného zamestnanca, ktorý používa iný nástroj, že ja to tam musím manuálne zadávať, je niečo, kde automaticky príde odpor. Ale keď mu to tam bude chodiť samo a on iba príde, nájde si tam svoje dopyty, ťuknem, vygeneruje sa mi zálohová faktúra. Ťuknem, vygeneruje sa mi cenová ponuka, ktorá sa automaticky pošle na elektronický podpis. A tým pádom toto celé, keď to takto pripravíte vašim ľuďom, oveľa ľahšie s tým budú pracovať, pretože oni budú používať ten svoj systém, na akej pracovnej pozícii sú vo firme. To znamená, ja ako firma, teda ako obchodník, používam CRM a z neho potrebujem ovládať ďalšie aplikácie. Nepotrebujem vchádzať do mailu, do Excelu, nepotrebujem vchádzať a pozerať si firmu na Finstate, aké má údaje, alebo účtovný software. A tu nastáva asi pre mňa osobne tá najlepšia integračná platforma, ktorá je Make, český startup, ktorý v podstate veľmi jednoducho vám akúkoľvek aplikáciu prepojí medzi sebou a spraví ten ekosystém. Avšak ani tu problém nekončí, a to je ten, že tie dáta sú izolované. To znamená, mám ja svoje informácie v CRM-ku, účtovník má vo svojom účtovnom programe a mám informáciu v elektronickom podpise všetky svoje dokumenty. A teraz, kde je to miesto pravdy? Kde sa mám pozerať? Ako majiteľ, ako vedúci, ako konateľ, ktorý potrebujem vedieť riešiť firmu. A tu prichádza na trh jedno miesto pravdy a v tomto IT svete sa to volá ERP. Vnútropodnikový informačný systém. A to ERP, áno, sú to SAPy, Microsoft Dynamics, sú to miestne firmy ako je Abragen alebo Money, ale môžu to byť aj low-code nástroje, ktoré dokážu integrovať tie jednotlivé aplikácie a vytvoriť vám tam jedno miesto pravdy. A keď sme mali so Svetou bankou ten projekt a boli tam aj nejaké kliniky, tak veľmi rád som im opisoval ten príklad na ľudskom tele. To znamená, predstavte si ľudské telo, máte základné orgány, máme pľúca, máme obličky, máme pečeň, čo v našom IT svete znamená, že máme aplikácie. To znamená, každý ten orgán v ľudskom tele niečo robí a pre niečo ho máme. Na to, aby tie orgány mohli medzi sebou fungovať aj aplikácie, máme nervovú sústavu.
čo je naša integračná platforma, ako je Make. A to, kde je to miesto pravdy, ktoré to celé riadi, je ERP, ktoré môže byť ťažké, v prípade, že si ho robíte na mieru, alebo môže byť aj jednoduché, tak ako je Airtable, kde už má predpripravené moduly, ktoré sa veľmi jednoducho skladajú dokopy. A to je to, čo robíme my v Šifre. Snažíme sa firmám ukázať, kde majú dáta, snažíme sa spraviť im poriadok, vybrať správne riešenie, prepojiť ich medzi sebou a centralizovať do jedného systému. A tí naši zákazníci, či je to veľká firma, ako je Stredoslovenská energetika, alebo malá STKčka tu v Bratislave, každá si potrebovala vyriešiť svoj kúsok tej digitalizácie. A už keď s niečím začali, implementovali prvý software, potrebovali to pripájať na ďalšie a ďalšie systémy. Takže to je to, čo spája našim zákazníkom a je to jedno, či sú to malé firmy, alebo sú to veľké korporáty. Ale dneska je tá otázka, či malý startup potrebuje digitalizáciu. A aby to nebolo iba o tom, že iba ja tu rozprávam, tak máme tu aj nášho klienta, Janka Šarníka, keď ťa môžem poprosiť, poď k nám. Dobrý deň. Slavo je jeden z tých ľudí, čo presne ako rozprával pred chvíľočkou, zistil, kde my vo firme máme odložené dáta. My sme to sami nevedeli. Áno. Janko, majiteľ, zakladateľ jachtingu, influencer na Instagrame, po novom už aj v inkognite, televízna hviezda. Takže si to ty, ktorý učíš ľudí k jachtingu v Chorvátsku na mori. A v podstate ja ťa evidujem, že si malá firma, ktorá má veľa produktov. To more, ktoré je v Chorvátsku alebo kdekoľvek iné, ti poskytuje veľmi veľa možností. A niekedy aj to pracovné, môže to vniknúť niekedy rozbúrené, keď nám v Chorvátsku fúka bora. Ale skús nám teda niečo povedať o sebe, ako funguješ a podobne. Ďakujem. Ja by som sa vrátil na začiatok. Ak ste náhodou popri Slavovi stíhali niekto sledovať tú prezentáciu a ten obraz nášho webu, tak my keď sme už mali tú prezentáciu poskladanú, vtedy som si všimol, že je tam zásadná chyba, je tam časť aktuality. Všimli ste si to niekto? A nič tam nebolo. To je obľúbená chyba mnohých firiem, že dajú si aktuality na web, ale nedávajú tam tie aktuality. A toto sa stalo presne aj nám, všimol som si to teraz, pôvodne tam išli... Prepáč, ale kým to máš vzadu? Ďakujem. Čiže je to prázdne, pôvodne tam išli nejaké príspevky, ktoré boli na sociálnych sieťach, z nejakého mne neznámeho dôvodu to prestalo fungovať a nedostali sme sa k tomu z časových dôvodov, aby sme to napravili. Čiže čo my sme potrebovali riešiť a celú dobu v podstate riešime, je čas. Aby som tomu dal nejaký koncept a aj by ste rozumeli, čo sme museli riešiť, tak vám poviem, ako táto firma vznikla, lebo ono to bola vlastne celé náhoda a nemalo sa to stať. Pôvodne som chcel vytvoriť iba blog, ktorý bude o mojich koničkoch, o lodiach, o lietaní, o tomto. Nejak tak trochu omylom sa nám podarilo kúpiť doménu yachting.sk. Výborne, veci sa naštartovali, urobili sme web stránku a začalo sa diať dokopy nič. Mali sme síce nejaké sociálne siete, ktoré boli aktívne, ale objednávky prvé 2-3 dní nechodilo týždeň. Potom prišla prvá, tešil som sa, že paráda pecka, ale to bola naša developerka, ktorá skúšala, či to funguje, zrejme bola tiež nervózna. Toto sa ešte zo dvakrát zopakovalo. Potom prišla prvá, tá ozajstná radosť, jej, super, perfektné, niečo ide, niečo sa hýbe, druhá, tretia. A po relatívne krátkom čase, tak informačný systém som riešil veľmi jednoducho, A4 papier, že to si zvládnem zapísať, mám to aj v tých mailoch. Po nejakom čase som sa ale dostal do stavu, že papier prestával stačiť a som si povedal, že už to nebolo jej ďalšia objednávka, ale už to bolo do Parma ďalšia objednávka. Lebo už som v tom fakte nemal prehľad, tak som prešiel na Excel a začal som si ten celý systém ukladať do Excelu. OK, bolo to celkom jednoduché riešenie.
Môjim cieľom celým od začiatku tam nebola myšlienka vytvárať firmu. Z úvodu to mal byť naozaj blog. Lenže ono nám to z ničoho nič začalo celkom rásť. A raz veľmi dobre, musím povedať. Dneska sme niekde inde, ale toto boli začiatky, ktoré nie sú tak dávno, je to 2,5 roka späť. OK. Skúsme teda k tým produktom, aké teda máš a ako to vnímaš, že prečo je to možno dôležité aj z hľadiska digitalizácie? A to produktové portfólio u nás je v zásade čokoľvek, čo sa týka mora a riešime veľké množstvo aj neštandardných situácií. Ten základný produktový rád sú kurzy od toho začínajúceho jachtára, ktorý príde, ešte o tom nevie nič, my ho v podstate naučíme, pomôžeme mu získať tú prvú licenciu, ale lodná licenciu nepláva, takže robíme všetko preto, aby sme ho naozaj naučili plávať a potom ďalej mu vedeli poskytnúť tú barličku, aby si od nás vedel požičať loď, aby sme mu vedeli vybrať, aby keď sa chce zdokonaliť, aby vedel ísť ďalej, aby keď si ešte netrúfa ísť s rodinou, aby mohol chodiť s nami, alebo aby sme mu pomohli vyriešiť nejaké problémy. Aktuálny stav z dneška, zrovna máme grécku loď, teraz je to jednoduché, si ich pamätám, lebo je v tomto momente iba jedna, je mimo sezóny, skončil kapitán na kapitánii, pretože je tam pacient, ktorý nemal správne lieky a nezvláda to, takže bola tam kritická situácia. Aj toto sú veci, ktoré musíme na pozadí riešiť mimo tých procesov. A tých procesov, aby sa loď zaplatila, aby prešla zálohová platba a tak ďalej. Je ich tam naozaj veľa. Čiže robíme všetko, čo sa týka jachtingu. OK. Čo sa týka digitalizácie, my keď sme sa spoznali a boli sme s tebou s týmom na kurze, tak sme sa bavili, kto čo robí. My sme ti vravili, že robíme digitalizáciu. Keď som sa ťa pýtal, že ako ty to vnímaš, či máš nejaký software, tak v podstate vtedy si mi vravel, že prešiel som si nejaké firmy, všetci chceli odo mňa nejaké zadanie a chápete to, že odo mňa, od námorníka chce niekto zadanie, že či backend je dobrý a frontend a podobne. A ešte si dal do toho, že či vôbec, kde to mám vlastne, ako to mám napísať, to mám dať na kus papiera, dať do fľaše a hodiť do mora, aby to nejaká správna firma našla. Čiže skús ten začiatok, ako si s tým celým prešiel od toho momentu, keď si potreboval a vedel si, že niečo potrebuješ digitalizovať v spojitosti s spoluprácou s nami. Tak ako som už spomenul, prešiel som z A4 na ten Excel, čiže to už bola pre mňa digitalizácia, dá sa povedať. A to bol ten prvý krok, ale po chvíľke, po relatívne krátkej dobe som prešiel na to, že ten Excel je nedostačujúci. Neviem, podľa koho si robil jeden z tých prvých slajdov, kde bolo spustu tých aplikácií a spustu rôzne rozhádzaných dát. To sme presne boli my. Absolútne žiadny systém, alebo my, vtedy som to bol ešte iba ja, absolútne žiadny systém na ukladanie dokumentov. Možno som tušil, že to mám v Worde, ale netušil som, ako sa to volá. Čiže ten chaos tam bol a pociťoval som tú potrebu a samozrejme vedel som, že nejaké riešenie typu CRM by sa nám zišlo. Fakt ale bol, že to, čo som si nejak popozeral, pregooglil, boli obrovské, široké riešenia, univerzálne na všetko a v podstate z môjho pohľadu nevhodné na nič. A konkrétne riešenie, keď som sa bavil s akoukoľvek spoločnosťou na tému, čo by sme asi potrebovali, tak s akýmkoľvek spoločnosťou, s programátorom, tak sa začali so mnou rozprávať témou a slovami, ktoré som nechápal. Začali frontend, začali backend. To je to isté, ako keď sa bavím s účtovníkom a s ekonomom. To máme úplne obľúbené, veľmi často používajú. No, to je iný účet. Pre mňa je účet niečo, čo má iba a dá sa tam zaplatiť a dá sa z toho platiť. Účtovníci majú na to iný pohľad. Programátori majú svoju vlastnú reč. My, jachtári, máme svoju vlastnú reč. Kto z vás viete, čo je to outhaul? Jeden. Ja nemôžem ani na tom kurze komunikovať s vami tým spôsobom, ako oni komunikovali so mnou. Čiže sme si nerozumeli. Nechával som to tak a v podstate potom tým, že so Slavom sa poznáme a došlo k tomu, že sme si proste sadli na panáka, tak po jachtársky. Tam sme si prešli, tam sme sa rozprávali, dobre, oficiálne to bol jeden panák. Porozprávali sme sa o tom, čo vlastne je potrebné, ako ten náš
svet funguje, aký máme reálne bordel v tom. Ten úvod, ktorý bol, aby som tu dal, je to presne aj v tom istom, čo vidíte teraz slajde na našej stránke. To znamená, ten proces, ktorý je, že snažíme sa vo firme prísť, porozumieť, ako máte nastavené tie procesy, kde si evidujete dáta. Na základe toho určíme nejakú stratégiu, pomôžeme sa vám vybrať ten najlepší nástroj a úplne najideálnejšie riešenie v tomto svete a v tejto digitalizácii je práve vytvoriť tzv. POC. To znamená proof of concept, kde v podstate my máme priestor a dokážeme vytvoriť klientom nejaké demo, niečo, čo si vedia zvizualizovať v tom IT svete. Lebo na tej low-code platforme je to veľmi jednoduché, v podstate vyklikáte to, ale je dôležité, aby klienti to videli. Čiže toto bol aj náš príbeh. Otázka je teda tá, že pokiaľ pôjdeme asi aj k nejakým konkrétnym veciam, je, že celkovo, keď sme si prešli, ponastavovali sme ti nejaké procesy, to znamená, nejak to asi aj ty vnímaš. Ja by som sa ešte vrátil kúsok späť. Ten proces samozrejme neskončil tými 2 panákmi, ale my sme potom ešte presedili už bez nich niekoľko hodín, kde naozaj sa snažili pochopiť, čo robíme a aké sú. A vlastne nám zadefinovali tie procesy, ktoré my používame. My sme ich robili, lebo nám to bolo automatické, ale robili sme to tak všetko tak pojachtársky, na pocit. Toto treba, tak ako hovorím, pojachtársky, nie si po porážke, vietor cítiš. A tým istým spôsobom bolo nastavené aj celé riadenie firmy, ak by sa to dalo nazvať riadením. Čiže potrebovali sme si najprv sadnúť a povedať, aký je ten štandardný proces a aké sú z toho štandardného procesu odchýlky. Čiže toto bola prvá vec, ktorú sme nejakým spôsobom vymysleli a navrhli. Tam sme si v podstate prechádzali. Slavuje asi jeden alebo jediný človek, ktorý pochopil ten môj Excel, lebo už som mu nerozumel ani ja. Čiže k tomuto sme sa dostali, nadefinovali sme si spoločne tie procesy a potom následne to začalo vytvorením databázy. Vytvorila sa databáza, nastavilo sa riešenie vstupu dát, či to prichádza z e-mailu, či to prichádza z formulárov, k tomu sa asi predpokladám ešte dostaneme. Dnes robia s tým systémom hlavne teda moje kolegyne, ja o tej funkcii toho systému až tak do hĺbky neviem hovoriť, lebo ja som sa dostal do tej fázy, že som získal presne to, čo som na začiatku chcel. Získal som taký trošku čas, kľud, pohodu a slobodu. Na začiatku som zabudol povedať jednu vec, keď sme mali v tom ten úplný bordel, keď to celé začalo, všetko to bolo na tej A4. Neviete si predstaviť, aká stresová vec pre mňa bola. Ja som sa naozaj o 3 ráno budil, čo som nezaplatil, na čo som zabudol. A rozmýšľal som nad tým, ako dobre, nejazdím úplne podľa predpisov, keď sa niekde vytrepem a budem 2-3 mesiace v nemocnici, tak to bude celé zle, pretože tí ľudia nedostanú svoje lode. Nikto nebude vedieť, kde, čo a akom. Oni to možno zaplatili, ale my sme to neposlali ďalej a my sme ani nevedeli, že máme niečo poslať. Čiže toto bol obrovský kameň na srdci. My sme zo dňa na deň, dá sa povedať, v priebehu prvej sezóny vyrastli na obrat niekde okolo 400 000 eur, čo už celkom dáva zodpovednosť za to, aby to človek robil. Toto bola vec, ktorá mňa osobne veľmi znervozňovala a dnes sme sa dostali do toho, ak máte niekto záchranársky kurz, tak jedna z vecí, ktorú vás tam naučia, že keď už toho človeka vytiahnete, povedzme z vody, alebo ho čiastočne dostanete pod svoju kontrolu, tak mu nemáte hovoriť, že už je dobre, už je kľud, už sa o teba postaráme, lebo on prestane bojovať. A vy ešte potrebujete, aby bojoval, pretože on nie je zachránený. A toto sa stalo presne mne, že už som sa dal do kľudu a teraz ten systém práve, že veľmi dobre ho používajú kolegyne a ja dostanem tie informácie, ktoré mám. Čiže v mojom prípade ja už som zachránený, ja už som safe a už si môžem dovoliť byť v tej kľudnej časti. Ja by som sa chcela ešte opýtať k tomu, že je perfektné, že to vidíme na príklade takéto spoločnosti, ktorá má exkluzívny produkt, ale že čo možno v prípade toho startupu, ktorý je na úrovni stánku s ovocím, ja viem, chce robiť finalizované šťavy a že vidíte aj tam nejaký zmysel tej digitalizácie. Je to vývoj u firmy. Treba tu vedieť veľmi dobre odhaliť, kde je už potrebné niečo robiť na low-code. A tá drtivá väčšina
klientov a zákazníkov potrebuje najskôr vyrásť z krabicového riešenia. Čiže my sme veľmi rádi a u niektorých takých menších klientov to práve ostáva, že tuto máš hotový produkt, používaj ho, nauč sa s tým robiť, lebo viem, že je to pre teba teraz možno chaotické to aj pomenovať a v čase ti to pomôžeme dať do toho jedného centrálneho systému. Tu u Janka je, že ja som vám ukazoval tie aplikácie, že ich tam stovky alebo tisíce. No, nenájdete software as a service pre tento typ podnikania. Čiže preto v tomto prípade sme už rovno zvolili low-code platformu a možno už aj prejdem teda na ďalší slajd, aby ste v podstate aj videli, ako to vyzerá. To znamená, máme tu na pripravené to video. To znamená, kde v podstate ten proces začína v tom, že v podstate klient príde na webovú stránku. A Janko má strašne veľa formulárov na webe. 1 000 000 produktov, 1 000 000 formulárov. Ja toto keď som videl, ja som bol z toho brutálne, keď môžem použiť to slovo, znervózny, lebo proste on to stále upravoval. On tu pridal nejaké nové pole, pre nás v tom IT systéme to znamená, že ja neviem, kde to mám uložiť do systému. Tak nakoniec je to niečo, čo aj u neho môžeme experimentovať, je to, že proste ja som to zdal a povedal som, sorry, proste prídu mi informácie z webu a tie informácie, ktoré mi pôjdu z webu, prosím ťa, skús to ty AI prečítať a daj mi to v tej štruktúre, ako to mám uložiť do systému. A chodia takto objednávky z webu, to znamená prídu mu a tie objednávky, ktoré sú, sa mu ukladajú presne v tej istej štruktúre. A toto je možno aj práve tá prvá výhoda, ako využívať tú AI. Z toho chaosu ona dokáže vybrať tie správne dáta. Čiže ako začína to prvý dopyt, ktorý príde, to znamená, mohli ste tu vidieť, príde mi objednávka, mám v tom prehľad. Jedno tlačítko, ovládam účtovný software, čo v tvojom prípade sme ho museli zmeniť a prešiel si na Abru. To znamená, aby sme vedeli vygenerovať zálohovú faktúru. Párovanie banky tak, aby Janko mal prehľad, čo je uhradené a nie je uhradené. Proste, aj keď si to povieme možno reálne a kolegyne to u teba robia, ale proste ja som z toho niekedy nervózny, keď vidím, že 4 dní máš v systéme nepriradené platby a už sú za tým ďalšie procesy. Čiže už aj toto sú tie ďalšie informácie, že vedieť vytiahnuť, aby tá AI vedela párovať platby. AI je perfektná na párovanie platby. My ako firma riešime, preplácame licencie a platíme ich za klientov. Chodia nám v dolároch. Ak príde vám výpis, že robíte platbu s kartou, toto proste nedáte dokopy, nemáte tam žiaden variabilný symbol, faktúra je na $99 a vy zaplatíte 87 €. Proste túto je jednoduchá vec. Dám AI, toto mám nepriradené platby, tu mám informáciu, ktorá mi prišla z banky, je tu asi takáto protistrana, taký je momentálne aktuálny kurz, euro-dolár, nájdi mi to správne riešenie. Alebo spáruj mi to. Na 99% to proste funguje geniálne a už to iba niekto kontroluje. Čiže jedna vec, automatické generovanie faktúry, párovanie platby, mať prehľad, sme vám to vybrali, že konečne je nejaký taký prehľad, že ktorá loď kde ide s farbičkami alebo s číslami, ktorá je vlastne uhradená, nie je uhradená. Aby sa nestalo to, že odovzdáme niekomu loď a klient to nezaplatil, lebo to celé spárovať a napárovať je problém. No a ďalšie veci, to znamená mať v tom jednom systéme, ste mohli vidieť aj v tom celom Airtable, že Janko si tam vie a v podstate to, čo teraz kreujeme, je aj robiť rozpočty. To znamená, on už tú časť, a teraz keď mám to slovo ja, ako to ty vnímal, tak proste áno, je ten chaos, mám strašne tie dáta roztrieštené, ale to je to, čo on už sa teraz, konečne sa s ním môžem venovať a to je, že finančne riadiť firmu. To znamená vedieť si spraviť rozpočty. Že ako dlho trval tento proces? Je to naozaj veľmi rýchlo na odpoveď na otázku, koľko to zatiaľ zabralo času. A keď si začal tú tému toho finančného manažmentu alebo finančného plánovania, poviem niečo, čomu možno až nebudete veriť, pretože sa to vymyká akejkoľvek idei podnikania. Ale tak sme to mali poňaté. Konečne je v tom trošičku poriadok, alebo výrazný poriadok. My sme nevedeli, kto nám zaplatil. Mne prišli na loď na kurz ľudia a v čase, keď tam boli, ja som netušil, či nám uhradili alebo nie. Áno, vedel som si to pozrieť, spárovať a tak ďalej. Nemal som na to čas, bolo toho naozaj extrémne veľa. My sme sa dozvedeli o tom, že nám niekto nezaplatil v čase, keď som telefonoval klientovi, či
alebo kurzistovi potenciálnemu, ktorý nám nekomunikoval, on nebol v skupine a nikde, nie každý má WhatsApp, či teda príde na ten kurz v Chorvátsku. A odpoveď bola, a viete čo, ja som myslel, že keď to nezaplatím, vy ma automaticky vyškrtnete. No, asi by sme to urobili, keby sme vedeli o tom, že nezaplatím. Mať veci v mobile je super vec, je to perfektné, mať údaje v mobile, ale väčšina z ľudí je v kancelárii a ja som zástancom toho, že pracujem v kancelárii doma úplne ako až tak sa k tomu nechcem dostať. Prečo to mať v tom mobile? My sme špecificky v tom, že či ja alebo moje kolegyne sme aktívni aktéri, aktívni inštruktori. My na tom mori naozaj strávime 15, 20, 25 týždňov v roku. Čiže my si tú kanceláriu musíme nosiť so sebou. Máme tu výhodu, že máme z vás asi najkrajší výhľad. To je super. Ale zároveň sme tam neustále obklopení ľuďmi, pre ktorých tam sme a musíme sa im venovať. Čiže nemáme veľmi čas otvárať notebook, študovať kedy, kde a ako mám. A teraz zrovna táto prvá časť je, tuším, o platbách, že? Čiže niečo, čo v podstate vytvorili na moju požiadavku, priamo v mobile vidíme veľmi jednoducho súpis vecí, ktoré sú nevyhnutné zaplatiť a platby, ktoré budeme musieť odoslať tento týždeň. Jednoduchým kliknutím ma to prepne na banku a už iba potvrdím. Viem si ten booking konkrétnej lode otvoriť a skontrolovať, pretože tie údaje, to bol pre mňa game changer, tie údaje nám načítava práve AI. Tých bookingov a tých potvrdení od tých čartrových spoločností, to sú tie, čo majú v prevádzke tie flotily, nám chodí neskutočné množstvo, je 1000 možno tých spoločností a každý má iný systém, ako ten dokument vyzerá. Ja sám, keď som mal nájsť k tomu číslo potvrdenia, alebo dátumy, alebo meno lode, tak mne to trvá niekedy 5-10 minút, kým to v tom dokumente vyhrabem. Toto si to prečíta, zaškatulkuje, kde potrebuje. Ja si ten údaj iba pred tou platbou, keď náhodou nie som lenivý, skontrolujem, či platím toľko, koľko si naozaj pýtajú, ale tá úspešnosť tej AI je veľmi, veľmi slušná. Druhá časť je kalendár. Jedna z vecí, na ktorej sa nám, myslím, že darí rásť a na ktorej si dávame záležať, sú vzťahy s tými klientmi. V prípade hlavne ľudí, ktorí sú častokrát či naši kurzisti, alebo sa dostali od nás ku nám inou cestou, ich cieľom je samozrejme si tú loď požičať, vyraziť s rodinou, priateľmi, kamarátmi na more, užiť si ten týždeň a vrátiť sa. A našou úlohou je im tú loď zabezpečiť, a zabezpečiť, aby všetko prebiehlo čo najlepšie. A chceme s nimi mať aj dobrý vzťah, lebo keď všetko funguje dobre a máme dobrý vzťah, tak je to úžasné a v prípade, že by niečo išlo aj krivo, tak mu vieme potom pomôcť. Máme taký systém 3 telefonátov. Jeden telefonát, že tomu klientovi vždycky zavoláme po check-ine, to znamená potom, ako sa nasťahuje na tú loď, ako si ju prevzal, či je všetko v poriadku, či je to, čo si objednal, vypýtal, či to všetko sedí, či je uprataná a tak ďalej. Následne mu voláme v priebehu týždňa, či sa nič nekazí, či s niečím nepotrebuje, poradiť, kam ísť, nejakú rezerváciu a tak ďalej. No a potom pri check-oute tretí telefonát, že či všetko prebehlo ako malo a či náhodou nemal nejaké škody, či sa čartrová spoločnosť zachovávala seriózne a tak ďalej. A do tohto celého, teraz ako hovorím, v tomto momente máme jednu loď na vode, je to jednoduché. Ale v tej top sezóne tých lodí na vode je 20, 25, 30, neviem koľko, ako kedy. A mať v nich prehľad, keď ja sám plávam, sám musím odpovedať na otázky, či kurzistov, alebo máme nejakú akciu. Ja som rád, keď si nájdem pár minút, že môžem vybehnúť niekde mimo lode a v kľude zavolať tomu človeku. Nemám čas otvárať notebook, pozerať, koho mám každého, čítať ten môj Excel, koho každého mám teraz na vode, aké je na neho telefónne číslo. Toto je v podstate rovno sa nám to nakrmi z Airtable, by som to nazval, tak veľmi jednoducho. Nakrmi sa nám to do kalendáru. Otvorím si daný dátum,
mám tam, kto je posádka, kto je tam skipper, podľa toho viem, či je náš, alebo je to ten kapitán, či je to klient, aký mám na ňo kontakt, odkiaľ ide, viem o ňom všetko. Veľmi jednoducho kliknutím zatelefonujem a porozprávam sa s tým, či sa má dobre. Za mňa vynikajúca vec, o ktorej som neskutočne sníval. Ty si skúšal ešte predtým, lebo však sa poznáme dlhšie roky, bola tá otázka, kedy sme začali, tak reálne s prácou sme začali v decembri, komunikujeme dlhšie, čiže Janko si to skúšal aj ten local nakastavovať sám. Skús k tomu nám ešte dať a pomaly budeme končiť asi. Dobre, čiže skúšal som si to nastaviť sám, samozrejme, ako ak si malá začínajúca firma, keď si predstavíš, že máš zaplatiť developera a tak ďalej, to v podstate, keď ide, oni ti povedia nejaké šialené číslo na hodinu a ty netušíš, koľko hodín to bude a vlastne nevieš, či sa hýbe v stovkách, tisíckach, 10 000, či ti zostane na kávu. Čiže samozrejme začínal som tým, že som si to začínal tvoriť sám. A musím povedať, že za ten rok a niečo, čo som sa tomu venoval a tvoril som si ten svoj Excel, som sa stal Excel celkom dobrý a myslím, že tam dokážem robiť fakt super veci. Problémom, alebo áno, asi by som veľa vecí z toho si vedel urobiť sám. Fakt je, že to vyzeralo vždy tým spôsobom, že som si niečo vymyslel, to bolo 5 minút. 5 dní som rozmýšľal, ako to urobiť, a nikdy som to nedorobil, pretože do toho niečo prišlo a zostalo to tak. Čiže áno, asi by som to vedel urobiť, otázka je, koľko energie a času by ma to stálo a či náhodou neviem robiť niečo lepšie, ako klikať do počítača a nastavovať niečo. A hlavne ja nevidím všetky tie problémy, ktoré za tým môžu vzniknúť. Veľmi jednoduchý príklad z minulosti s môjim autom. Auto skončila záruka a pokazilo sa. No dobre, nepôjdem do nejakého drahého servisu, tak som zavolal môjho autodoktora, ten ho odtiahol, nepamätám si presne, možno 3 mesiace s tým bojoval, vymenil polku auta, stále to nešlo. Odtiahol som do druhého servisu, tí to opravili, 2 mesiace som sa vozil, zase to zomrelo, zase to bolo v inom servise. Strávil som v podstate 4 mesiace bez auta, platením za to treba vymeniť, to treba vymeniť. Keby som šiel rovno do toho autorizáku, ktorý ten daný typ poznajú, tak je vysoká pravdepodobnosť, že nebudú hádať, čo tomu je, ale spravia mi to na počkanie a dal by som za chvíľku auto. Tento istý princíp funguje aj tu. Buď sa obratím na niekoho, kto tomu rozumie. A keď tomu rozumie, tak nebude vymýšľať to, čo mne trvá. Keď som ti spomínal, tuším, Mailchimp, tak na druhý deň sme to mali. Keď to poviem veľmi jednoducho. Áno, možno už keď si začal tú tému otázky ceny, tak chcem, aby jednu vec, tak možno tú najpodstatnejšiu, ste si z toho celého zobrali, je to, digitalizácia nie je produkt. Nie je to, ako to máš vzadu, máme tu Pipedrive, kde prídete na stránku a má svoj cenník, kde viem, aké má funkcionality. Vidíte aj to, že to, čo sme robili pre Janka, nemá žiadna iná firma. Čiže pre nás odhadnúť, koľko to bude stáť, sú dve možnosti. Prvá je, že buď si spravíme detailný audit a celkovo tú stratégiu, ktorá môže trvať 2, 3, 4 mesiace, alebo v podstate pôjdeme do jednoduchého POC, to znamená do jednoduchého dema, kde to môžete fungovať. Čo je ale pre nás dôležité, je náš service desk, ktorý v podstate sme spustili tento rok, pretože vnímame sa ako konzultačná servisná firma, čiže je pre nás dôležité byť transparentný voči klientom. To je ten, keďže my to nevieme a veľmi ťažko sa to naceňuje a môže tu byť riziko, že či sa to prepáli, neprepáli, tak v podstate pre nás je dôležité, aby v podstate vy ste transparentne vedeli, že keď niečo odhadneme, aby bol reálne vidieť ten čas, to je prvá vec. Druhá vec, aby to bolo k dispozícii z mobilu, aby aj keď si na lodi a niečo nefunguje, aby si nám vedel z telefónu zadať požiadavku, ktorú treba. A posledná dôležitá vec je v podstate roadmapa, ktorú v podstate my, a tak ako keď to náš tým postupne nejako posúva, to znamená, aby vy ako klient ste vedeli, kedy tú danú časť dodáme. Čiže to je, čo sa týka možno tej ceny a tej spolupráce. Ja už
Janko, už máme v podstate iba posledný slajd, tak skúsiš to ešte na záver zhodnotiť, celkovú tú našu spoluprácu a digitalizáciu? Môžem to skúsiť. A v zásade pre mňa s tou najdôležitejšou vecou a faktom je, že mám partnera na komunikáciu. Ja mu vysvetlím, už dneska ani nemusím, že to je veľmi stručné, ten v podstate počas toho procesu už práve tento self-service desk vznikol a funguje to tým spôsobom, že ja alebo moje kolegyne tam zadáme požiadavku, ktorú veľmi jednoducho spíšeme, tým, že za tie 3 mesiace asi, čo sa nám venujete, už poznáte, čo asi, takže aj z tej úplne nie 100% jasnej požiadavky vzíde, že vedia, čo majú spraviť, dojde k tomu naplánovaniu časovému a v podstate už iba ja to mám na schválenie, že to potvrdím. A čo som získal, ako som to spomenul v priebehu tejto prednášky, získal som veľké množstvo času, veľké množstvo energie, ktorú môžem venovať tomu a nemusím sa stresovať ďalšieho objednávka, treba to vybaviť teraz, zálohovka, prišla platba, máme údaje na cruise, máme jeho občiansky, dátum narodenia, máme tieto veci, poslali sme mu skripta, toto všetko môžem vypustiť z hlavy a môžem robiť konečne to, čo mu rozumiem ja, môžem sa venovať tomu jachtingu a nastavovať tie produkty tak, ako to vieme. Nám sa podarilo v zásade 2,5 roka na trhu stať sa, čo sa týka veľkosti, dvojkou a čo sa týka kvality, dovolím si hrdo povedať, že je jednotkou na trhu. Je to za tým kus práce, pripravujeme nové veci, budeme mať virtuálnu realitu na prístavnej manévre, máme prvý koncept výuky športového súťažného jachtingu, taktiež sme prví v okolitých krajinách, by som povedal. Toto je to, čo viem robiť a nemusím sa učiť používať Excel alebo vymýšľať, ako čo kde prepojím. Čiže za mňa prínos hlavne v tom, že veci fungujú bez toho, aby som do toho šprtal a môžem robiť to, čo mu rozumiem. Ďakujem. Čiže malý startup potrebuje digitalizovať? Áno. Áno, OK. Dobre, končíme posledný slajd, už sa zbierajú roll-upy. Čiže ak ste sa v tomto príbehu našli, budeme radi, ak sa stanete jeho súčasťou aj vy. Na našej stránke Šifra.sk, ak si ju otvoríte, máme tam bezplatnú konzultáciu, čiže kľudne nám zanechajte na seba kontakt. Prejdeme si to, za hodinu sa budeme snažiť pochopiť, ako máte a poradiť vám, ako s tým ďalej. A ak, ako to vravel Tomáš, že chcete byť moji kamaráti na LinkedIne, tak tu je môj QR kód, ktorý si môžete naskinovať. Ďakujem veľmi pekne, nebojte sa digitalizácie, nie je digitalizácia lacná. Nie znamená low code, low cost, to znamená, že potrebujeme to spraviť, je treba vedieť ovládať tie technológie, treba sa pozrieť vnútri u seba na tú firmu a kde si evidujete dáta, vybrať si tie správne nástroje, prepojiť ich medzi sebou a dopracovať sa k tomu jednému miestu pravdy. A to je to, čo je tá digitalizácia. Ďakujem.